Dobrý deň, v tomto videu sa budeme venovať vektorom a osovej súmernosti. Tak začala by som vektormi. Tak, vektory. Vektorom rozumieme akúkoľvek nejakú enticu usporiadaných čísel. Vektor väčšinou značíme písmenom a na to sa dá nejaká šípka. Rovná sa A1 až AN. Áno, to sú zložky toho vektoru. V tomto prípade by to bol n-rozmerný vektor, ale v tomto videu sa budeme zameriavať len na vektory v rovine a vektory v priestore. Tak, ako prvý príklad budeme mať zadané dva vektory A a B. Budú to teda vektory v priestore. Vektor A bude mať zložky 2, 4 a 1. A vektor B bude mať zložky 3, 5 a 7. 3, 5 a 7. No a teraz budeme narobiť rôzne operácie medzi tými vektormi. Prvá operácia bude, že tie vektory budeme sčítať. Takže jednotlivé tie zložky medzi sebou keby teda sčítavame na tých pozíciách prvých, druhých a tretích. Tak, A plus B, takže prvá súradnica je 2 plus 3, takže 5, ďalšia súradnica je 9 a ďalšia je 8, súradnica alebo zložka. Tak A minus B, to zase naopak budeme odpočítavať, takže 2 minus 3 je minus 1, 4 minus 5 je minus 1 taktiež a 1 minus 7 je minus 6. Skúsime si ďalej nejaký trojnásobok vektoru A, tak nejaký násobok alebo nejaký K násobok funguje tak, že každú tú zložku vynásobím tým číslom, v našom prípade trojkou, takže budeme mať 6, 12 a 3. Ukážeme si teraz ďalej skalárny súčin vektorov, takže A skalárne násobené vektorom B. Tak áno, napíšte si, že to je skalárny súčin. Tak a čo je dôležité pri skalárnom súčine, a to je, že ten výsledok už nevyjde vektor, ak nám tieto predchádzajúce príklady tak vyšli, ale výsledkom skalárneho súčinu je číslo. No a skalárny súčin funguje tak, že sa jednotlivé tie zložky, no teda prvá zložka vektoru A vynásobí s prvou zložkou vektoru B, takže 2 krát 3 dá sa plus zase druhá zložka vektoru A, 4 krát sa vynásobí akoby s tou druhou zložkou vektoru B. A plus 1 krát 7 rovná sa. Tak mne vyšlo, že to je rovné 33, ten skalárny súčin. Ukážeme si ďalej veľkosť vektoru A, veľkosť vektora A, takže nachystáme si odmocninu a pod odmocninou budeme mať vlastne druhé mocniny tých jednotlivých zložiek a ich súčet. Takže 2 na druhú plus 4 na druhú plus 1 na druhú. To mi vyšlo, že to je odmocnina z 21. Veľkosť vektora B. Preto tu tieto veľkosti a tie skalárne súčiny chystám, pretože za chvíľku si tu naukážeme odchýlku vektorov a budeme tam tieto jednotlivé veľkosti a tak potrebovať. Tak veľkosť vektora B. Zase pod odmocninou budeme mať 3 na druhú plus 5 na druhú plus 7 na druhú a to sa rovná odmocnina z 83. Tak. No a posledná nejaká vec k týmto operáciám medzi vektormi, tak si ukážeme odchýlku vektorov A a B. Ja už tu chystám k tomu obrázok, takže tu máme nachystané vektory A a B a ich odchýlka, ich uhol, ktorý zvierajú, väčšinou sa to označuje písmenom φ. No a je k tomu vzťah alebo vzorec, že kosinus toho uhla φ sa rovná zlomok. V čítateli bude skalárny súčin tých vektorov lomeno jednotlivá veľkosť tých vektorov. Takže veľkosť vektoru A krát veľkosť vektora B. A skúsime tam dosadiť, takže kosinus φ, keby sme mali učiť odchýlku týchto dvoch vektorov A a B,
tak by to bolo skalárny súčin. Už to máme vyrataný, tak ten skalárny súčin je rovný 33 a vydelím to odmocninou z 21 ešte krát odmocnina z 83. Ono to približne to vyjde nejak okolo 0,79 a ďalej to nejak pokračuje. No a z toho vyjadríme si práve ten uhol φ, ktorý potrebujeme a to nám vyjde, že je 37 stupňov a 46 minút. Takže mám vyratanú odchýlku vektorov A a B. Ďalšia vec, o ktorej si povieme je, alebo teda sú tzv. ortogonálne vektory. Takže ďalšia nejaká poznámka. Ortogonálne vektory. Iným slovom sa ortogonálnym vektorom hovorí, že sú to kolmé vektory. Ano? Takže ortogonálne alebo kolmé. No a pre ortogonálne vektory platí, alebo teda dva vektory sú ortogonálne, ak platí, že ich skalárny súčin je rovný 0. Ono to súvisí aj s tým predchádzajúcim vzťahom pre tú odchýlku vektorov. Tam platí, že kosinus φ rovná sa, no a ten vzťah, ten zlomok, ktorý tam bol pred chvíľkou. No a keďže ten skalárny súčin pre ortogonálne vektory má výsť nulový, takže kosinus φ rovná sa 0, no a z toho vyplýva, že teda ten uhol φ nie je nič iné než teda 90 stupňov. Tak to sú ortogonálne vektory. No a ďalšia poznámka bude niečo ohľadne lineárnej kombinácii vektorov. Takže my tento vektor A nazveme, že to je lineárna kombinácia. Alebo je lineárnou kombináciou vektorov A1 až AN, ak existujú také nejaké čísla alfa 1, keď si ho označíme alfa 1 až alfa n, takže platí, ten vektor A sa dá zapísať ako alfa 1 krát vektor A1 plus a tak ďalej až alfa n krát ten posledný vektor AN. No, takže to je dôležité. Keď máme tento zápis, tak ten hovorí, že vektor A je lineárnou kombináciou vektorov A1 až AN. Nadáme si k tomu hneď príklad. Tak, budeme mať dané dva vektory, no v podstate 3, budeme dané vektory A, B a X. Vektor A má súradnice 1, 2. Vektor B má súradnice minus 1, 1. A vektor X má súradnice 5 a 4. 5 a 4. A úlohou je tento vektor X napísať ako lineárnu kombináciu vektorov A a B. Takže chceme ten vektor X zapísať, že to je nejaké alfa 1 krát vektor A plus alfa 2 krát vektor B. Na úlohou je určiť, čomu sa rovná alfa 1 a čomu sa rovná alfa 2. Tak, no a ten postup je taký, že je tu nakreslím si takéto šipky, aby bolo každému jasné, že čo tam ideme teraz dosadzovať. Postupne tu na nám vzniknú dve rovnice od dvoch neznámych, alfa 1 a alfa 2. Na tie rovnice získam, takže postupne budem dosadzovať prvú zložku vždy toho jednotlivého vektora a druhú rovnicu získam, takže budem dosadzovať druhú zložku toho vektora daného. Tak keď dosadím prvú zložku tých jednotlivých vektorov x, a a b, tak získam rovnicu 5 rovná sa alfa 1 krát 1 plus alfa 2 krát minus 1. A druhá zložka 4 rovná sa alfa 1 krát 2 plus alfa 2 krát 1. Tak, mám sústavu v podstate lineárnych rovníc od dvoch neznámych. Viem si to ešte nejak lepšie zapísať. 5 rovná sa alfa 1 minus alfa 2 a 4 rovná sa 2 alfa 1 plus alfa
2. Keď sa pozriete na tieto dve rovnice, tak zistíte, že sa dajú veľmi ľahko vyriešiť tak, že sa tieto rovnice sčítajú a tým sa nám vyruší to alfa 2. Tu máme minus alfa 2 a plus alfa 2, tak sa nám to vyruší. No a zostane nám tam 9 rovná sa alfa 1 plus 2 alfa 1, takže 3 alfa 1. No z toho vyplýva, že alfa 1 musí byť určite rovná 3. Takže máme už vyjadrenú alfu 1 a alfa 2 rovná sa, to získam, takže to dosadím napríklad do tejto prvej rovnice. 5 rovná sa alfa 1 minus alfa 2 a z toho by vám malo výsť, že alfa 2 rovná sa minus 2. Tak máme vyjadrené alfa 1, alfa 2. Dosadíme to, keď to dosadíme spätne do tohoto vzťahu, že vektor x rovná sa alfa 1 krát vektor a plus alfa 2 krát vektor b, tak nám vo finále zostane, že vektor x je zapísaný ako lineárna kombinácia vektorov a b, takže je to rovné 3 krát vektor a minus, pozor, tu nám máme minus 2 krát vektor b. No máme ten príklad. Ten príklad je hotový, takže sme si ten vektor x vyjadrili ako lineárnu kombináciu vektorov a b. Skúsime si ten takýto podobný príklad, ale dáme si tie vektory v priestore. Tak, ďalší príklad. A budeme mať dané zase vektory a, b a c a vektor x. A má súradnice 1, 0, 2. Vektor b má súradnice 1, minus 1 a 0. A vektor c má súradnice 0, 1, 0. A ďalej ešte budeme mať daný vektor x ako 1, 0, 3. Úlohou bude tento vektor x napísať ako lineárnu kombináciu vektorov a, b a c. Takže vektor x rovná sa, ponechám to označenie tých neznámych ako alfa 1, alfa 2, alfa 3. Takže alfa 1 krát vektor a plus alfa 2 krát vektor b plus alfa 3 krát vektor c. No a teraz už nebudeme mať len dve rovnice od dvoch neznámych, ale máme tu neznámu alfu 1, alfa 2 a alfa 3. No a keď tam budeme dosadzovať postupne tie zložky tých vektorov, vidíte, že teda, jak som spomínala, máme vektor v priestore, takže budeme 3 rovnice od troch neznámych. Tak idem postupne dosadzovať. Môžem to napísať aj pod to radšej, aby to bolo každému jasné. 1, 0 a 2. Dosadila som tu na to 1, 0 a 2. To sú súradnice. Tu nám má byť 1, 0, 3. To sú súradnice vektora x. Alfa 1, to si musím len opísať, s tým nič nerobím. Krát vektor a. 1, 0, 2. Plus alfa 3, alfa 2, to si len opíšem, krát vektor b má súradnice 1, minus 1, 0 a posledné ešte plus alfa 3, krát a vektor c 0, 1, 0. Všimnite si, že nám tam máme tam teda veľa tých nul, takže nám tam veľa tých vecí nejak vypadne alebo sa zjednoduší. Tak skúsime si to zjednodušiť alebo teda upraviť. 1 rovná sa alfa 1 plus alfa 2. Alfa 3 tam to násobíme nulou. 0 rovná sa minus alfa 2 plus alfa 3. A posledné 3 rovná sa 2 alfa 1. No tak vidíte, že sa nám to veľmi tými nulami zjednodušilo. A hneď z tohoto posledného, z tej poslednej rovnice 3 rovná sa 2 alfa 1, vieme hneď vyrátať, že alfa 1 rovná sa 3 polovice. Keby ste to dosadili napríklad do tej prvej rovnice, tak vám vyjde, že alfa 2 sa musí rovnať minus 1 polovica
A to zase, keď dosadíte do tej druhej rovnice, tak vám musí výsť alfa 3 rovná sa taktiež minus 1 polovica. Tak máme vyjadrené alfa 1, alfa 2, alfa 3. Takže ten vektor x sa dá zapísať nasledovnou lineárnou kombináciou. 3 polovice krát vektor a, pozor, tam je potom minus 1 polovica krát vektor b minus 1 polovica vektor c. Tak a máme ten príklad hotový. Máme vyjadrený vektor x ako lineárnu kombináciu vektorov a, b a c. Tak, no a ďalej sa budeme venovať osovej súmernosti. Tak, takže týmto by sme ukončili vektory a skúsime osovú súmernosť. Tak, osová súmernosť. Ja hneď dám príklad na tú osovú súmernosť a budeme si postupne vysvetľovať tie jednotlivé kroky. Tak, príklad. Bude daná os súmernosti priamkou P a tá je daná následovne x minus 2y plus 4 rovná sa 0. Takže máme danú priamku P ako os súmernosti. Ja to tu radšej napíšem o súmernosti. A ďalej bude daný bod A, ktorý má súradnice 1 a 0. A úlohou je určiť taký bod A s čiarou, dám A s čiarou rovná sa otáznik, tak aby bol osovo súmerný voči tomuto bodu A podľa tejto osy súmernosti, podľa tej priamky P. Tak nakreslím si k tomu obrázok, aby bolo každému nejak tak jasné, o čo sa jedná. Mám priamku P a niekde tu mám bod A. A úlohou je nájsť niekde na tejto strane osovo súmerný bod k bodu A, ktorý sme označili ako A s čiarou. Tak, tá osová súmernosť funguje, keď to tak nazvem, po kolmici. Takže nachystám si tú kolmicu, ktorá prechádza tým bodom A. A tú kolmicu môžeme nazvať, že to je nejaká priamka Q. Priesečník tej priamky Q a priamky P označíme ako S napríklad. A ten bod A s čiarou, ten osovo súmerný voči tomuto bodu A leží v rovnakej vzdialenosti, ako keby od toho bodu S. Takže tu nám máme vzdialenosť SA. A tá vzdialenosť SA musí byť rovnaká ako SA s čiarou. Tak, no, takže takto tu máme nejak vizuálne nájdený ten bod A s čiarou a teraz potrebujeme si určiť jeho súradnice, aké má. Tak, ako prvý krok prvý krok, ktorý spravíme, je, že si určíme rovnicu priamky Q. Takže prvý krok je, určíme si rovnicu priamky Q. Aby sme vedeli, to je táto priamka, to je tá kolmica, aby sme vedeli, kde sa nám nachádza, že na tej priamke naozaj je ten bod A s čiarou. Tak, čo je dôležité je si uvedomiť súvislosť s normálovým vektorom a so smerovým vektorom. Ja tu naznačím touto šipkou. Mám naznačený normálový vektor priamky P, ktorý je rovnaký ako smerový vektor priamky Q. Normálový vektor priamky P viem z toho zadania tej priamky určiť. To sú tie jednotlivé koeficienty pri x a y. Pri x je 1, pri y máme minus 2. Takže napíšem si, že normálový vektor priamky P má súradnice 1 a minus 2. No a platí, že to je smerový vektor priamky Q. Smerový vektor priamky Q. Tak. Takže je teraz na vás, že či si tú priamku Q napíšete
v parametrickom tvare, alebo tu na tú priamku P máme vo všeobecnom tvare, takže bude dobré napísať si tú rovnicu pre priamku Q vo všeobecnom alebo v obecnom tvare, ako máme aj tú priamku P. Tak, keď si chcem určiť normálový vektor priamky Q, máme, že smerový je 1 minus 2. No a normálový, keď z neho chcem spraviť, alebo keď chcem si určiť normálový, tak to funguje tak, že si tie čísla vymeníme. Ja tu dám také šipky. A v jednom zmením znamienko. Teraz ich mám vymenené, zmením znamienko, nechám tu napríklad plus 2. Tak mám určený aj normálový vektor priamky Q. Ten normálový vektor priamky Q je tam potrebný na to, aby sme mohli teda určiť si všeobecný tvar tej rovnice pre priamku Q. Takže z toho vyplýva, že tá priamka Q má tvar 2x plus y a plus nejaké c, ktoré musím vyrátať, rovná sa 0. Áno, tá dvojka z tej zátvorky, to je to čísielko pred x, tá jednička, to je číslo pri y. Tak, no a čo s týmto c? Tak musím tam dosadiť nejaký bod, ktorý určite leží na tej priamke Q, aby sme získali, čomu sa rovná to c. No na tej priamke Q už aj z toho obrázku určite leží bod A. Tak dosadím si súradnice bodu A do tejto rovnice. A zostane nám, alebo vyjde nám 2x1 plus 0 plus c rovná sa 0. No, 2 plus c rovná sa 0, z toho vyplýva, že c musí byť rovné minus 2. No a mám všeobecný tvar alebo obecný tvar pre priamku Q a to je 2x plus y minus 2 rovná sa 0. Toto je obecný tvar pre priamku Q. Takže tu sme v tom prvom kroku určili priamku Q a ďalej ešte potrebujem určiť súradnice tohto priesečníka. Potrebujem tam určiť priesečník priamok P a Q, pretože tento priesečník nám určuje stred úsečky od A po A s čiarou. Na to využijeme potom ten vzťah na výpočet práve súradnic tohoto bodu A s čiarou. Tak ako druhý krok je, že si vyrátame druhý krok. Vyrátame si priesečník priamok P a Q. Áno, a to je práve bod S, takže keď to napíšem matematicky, tak S je priesečník priamky P a Q. Alebo S patrí, tak lepšie je tam dať tento znak, že S patrí priesečníku priamok P a Q. Ešte raz si tu napíšem tie dve priamky, tak priamka P x minus 2y plus 4 rovná sa 0 a Q, čo sme teraz vyrátali, takže 2x plus y minus 2 rovná sa 0. No a priesečník priamok, tak v podstate rátam ako keby sústavu týchto dvoch rovníc. Hľadám bod, ktorý má súradnice x, y, tak aby vyhovoval obidvom týmto rovniciam. Takže riešim akoby sústavu dvoch lineárnych rovníc od dvoch neznámych. Tak ako sa na to pozerám, tak by bolo dobre vynásobiť si tú druhú rovnicu dvojkou a tieto dve rovnice sčítať. Tak a zostane nám tam. Áno, potom sa nám vyrušia tie y. Tak nám tam zostane x plus 4x, takže 5x. Y sa nám vyruší 5x a potom plus 4 minus 4, tu sa mi zase vyruší, rovná sa 0. Takže x rovná sa 0, takže mám prvú súradnicu. No a y získam tak, že toto x rovná sa 0 dosadím napríklad do tejto rovnice P. Takže mám 0 minus 2y plus 4 rovná sa 0. A z toho mi vyjde, že y rovná sa 2. Takže súradnice stredu, alebo teda stred má súradnice 0 a 2. Tak no a to práve využijem na to, tento bod, aby som vedela
vyjadriť si tu alebo tie chýbajúce súradnice toho bodu A s čiarou. Tak keď máme nejaký stred úsečky, áno, v našom prípade, ešte dám ten obrázok, tu je stred, tu je bod A, tu je bod A s čiarou. Na stred úsečky sa vyráta pomocou vzťahu. Máme XA plus XA s čiarou lomeno 2. To znamená, že to je x-ová súradnica toho bodu A plus x-ová súradnica toho bodu A s čiarou lomeno 2. To je prvá súradnica a druhá je YA plus YA s čiarou lomeno 2. No a dosadím si. Vieme, že ten stred má súradnice 0,2. To sme teraz vyrátali, takže to musí byť rovné 0. Toto musí byť rovné 2. Takže rátam rovnicu XA plus XA s čiarou musí byť rovné 0. Z toho vyplýva XA, to mám zadanie. No, mám zadanie x-ovú súradnicu bodu A, že je 1. 1 plus XA s čiarou rovná sa 0. Z toho vyplýva XA s čiarou musí byť rovné minus 1. Tak XA s čiarou rovná sa minus 1. Takže to máme prvú rovnicu a druhú YA plus YA s čiarou musí byť rovné 4. Z toho vyplýva zase YA máme v zadaní, to je 0. 0 plus YA s čiarou musí byť rovné 4. Z toho vyplýva, že YA s čiarou, tá y-ová súradnica je rovná 4. Takže bod A s čiarou, ten hľadaný, má súradnice minus 1 a 4. Takže našli sme bod, ktorý je osovo súmerný k bodu A, osovo súmerný podľa tej zadanej priamky P. Tak, to by bolo odo mňa všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť.